Lukas Brouten, dnes teda tretie miesto v tejto sezóne, už štvrté slalomové pódium, dvakrát vyhral vo Val d'Isère a v Adelbodene, tretí bol vo Wengene a teraz je opäť tretí v Kitzbühely. Fantastická sezóna Lukasa Broutena, tieto výsledky z neho robia možno najväčšieho favorita na majstrovstvách sveta pre túto disciplínu. Dave Riding stáva sa z neho špecialista na Ganslernhang. Tretie kitzbühelské pódium, druhé miesto, vlani víťazstvo. Úžasné. 16. miesto mu patrilo po prvom kole. Posunul sa o 14 priečok, suverénne najlepšie druhé kolo. No a víťaz Daniel Juhl, určite prekvapenie to nie je. Vynikajúca sezóna, zatiaľ čo slalom, to body. A celkovo tretie miesto po šiestich slalomoch za norským duom Kristoffersen Broten. Pre Daniela Juhla celkovo 14. pódium v kariére, z toho 6. víťazstvo. Všetko dosiahol v slalome. Absolutný špecialista na túto disciplínu. Okrem toho jazdí už iba paralelný. Obrovský slalom. Na majstrovstvách sveta bude štartovať v týchto dvoch disciplínách. No a to je trojica najlepších. A tým sa uzatvoril športový príbeh 80.